Zdravím všetkých divákov z Hodonina. Z účasti Miss Roma Československo 2015. Zdravím divákov televízie Roma Požomatár. Nachádzame sa na Miss Roma 2015 v Hodoníne a vystúpila tu chlapčenská skupina Dance DR z Brna. Chlapci, odkedy tancujete, aký štýl tancujete a tak ďalej? Tak ja už tancuju 12 let a tancujeme R&B, house, funky, hip-hop. Chodíte aj do nejakej školy? Nechodíme, ale už máme za sebou školu a teď jako pracujeme všichni. A ještě získali nějaké ceny, jste povyhrávali? Jo, tady hlavní náš. Vyhráli jsme 2006, první místo na Moravě a 2005, ne? Vyhráli mistrovství v České republiky první místo. A teraz kam sa najbližšie chystáte tancovať? Určite teďka budeme mít v Praze nejaké vystoupení, určite v Maďarsku a chceme udělat promo video. Chceme udělat svoje promo video. A máte v tej skupine vašej tanečnej nejaké dievčata alebo ste výhradne chlapci? Sme jenom chlapci. Lepší. Měli sme, ale řekli sme, že my chlapci, to bude lepší. Ináč veľmi dobre tancujete, chlapci, ja som si to na vás všimla. Dúfam, že budete niekde tancovať u nás na Slovensku, že aj slovenskí diváci, naši Romáci, vás uvidia aj u nás na Slovensku. Však vypýtame si na vás kontakt, určite vás budeme volať na naše festivaly, čo budeme my usporiadávať. Takže sa na vás teším. Takže skupina Dance DR z Brna.